zahnísaný. Já vám vysvětlím podle čiar na ruky. Počkej, já to nezmáčknu hodně. Ukáž mi Pane, ruku. se nemáš špinavý, okousaný a tak? Ja ich nemám okusané, ani špinavé. Ale řekla bych, že si koušel. Ja si nekúšam, ja mám také prsty, ja neviem, každý si myslí, že si kúša. Co chodíš dělat? Ja mám také, že že má tak v okolo. tom lůžku úplně. No. Ja v tomto mám prsty, ja si ich stále štíkam, tým ja si ich nikdy neukusujem. A ja keby som si ich nechal zaraz potadiel, tak by som vyzeral jak bezdomovec. No, si furt kousal nechty. A keď ti to stále vychádza dole, tak to znamená neúspěchy. Tak a kde jsou ty úspěchy? Však nevidíš to? Jedna, druhá. A keď sa ešte babeš, mi viedla. To je pekné. No, slabé vidno. Pozri sa, vidíš, úspech a ja mám Jak taký ty si mala tú neúspech. senku s tými špagetami a s tým malým... Nie, dolu, počkať, Také pozri. si mala napchaté ústa, jak malé dievčatko. Teraz vôbec nevidím. Vidíš, já tady mám třeba dolů a tady mám zase nahoru. No to znamená, že padneš, ale sa postavíš. Padneš, ale se postavíš. Hej, ukaž ten, ukaž ten Aha, cváček, co vidíš? máš. Som dolu. Koukej, jsem udělala piercing nahoře. Toto mám veľké úspechy. Toto boli určite kakaoslavici. Aha, je tak slavíci. Ozaj ruky, ruky. Roky, ukáž mi proste iba dlaň. Ukáž mi takto ruku nejakú. Takto. No daj takto normálne ruku. Takto. Drž ruku normálne. Ale nevnímaj prsty, jak ich máš. Normálne uvoľni a daj ruku. Tak. Nela? Co to je? Jako... Urob to, ja ti potom poviem, čo to znamená. Ja som to fakt čítala, platí to. Aj sa mi to tak hodí. Urob ty. Hociaku. Takto proste urob. Aha. Takto udaj, nech nepadá, ne? Dani, takto. Ale nech ti nepadá. A mně mohlo padat. Tak normálne daj, normálne. Keď človek, fakt je to dokázané, keď človek takto dá ruku a drží malíček, tak znamená, že niečo tají. A já jsem držela malíček, že? Ty si ho držala pri sebe. Při sobě. Áno, keď ho držíš čo najďalej, to znamená, že niečo tají, že si neúprimná. Fakt. Já teda s malíčkem furt. Kurva, ty si ho držel od sebe. Ale já furt dělám s malíčkem takhle. I když kouřím, tak... Hej, to... To nemôže byť plné, že by to fungovalo. Ja som to čítala fakt v knihe, tá Lenka, ona má knihu, ale ja takýmto vecam moc neverím, ale tak som si prečítala nejaké somariny. A napríklad, daj takto ruku. Napríklad chlap, keď má tento prst väčší než tento, to znamená, že má väčší penis než priemer. Fakt vážne, podľa tohto. Roky, a jak velký máš penis? Pozri, a vidíš, má tento prst, dlhší prstenček ako ukazovák, no. A ja som si to v bežnom živote takto dvakrát Tak ja nemám potvrdila, víc. Ale to potvrdila, že je to každý pravda. podľa mňa má. Ne? Tak sa to hovorí, no. Some people... Ale ty si držala veľmi blízko, tak. Vieš, keď ukážeš ruku, to sa neuvedomíš, že Ty máš větší penis. Ale dívej, teďka když ukážu, tak... A ja som mala jak, ja neviem. Teraz už sa na to sústredíš, vtedy si to nevedela, ale ukázala si. Tak neser. Ruky. Mám větší penis než je průměr? Co já? Tady Baba to neplatí tady vôbec. něco? Netajšte. Ja si viem, Udělej to vysíš. Mišovi teďka, udělej to Mišovi. Michale, mohla bychom... Poď sem, poď. Mohla bychom. Daj mi prosím ťa, ukáž mi ruku takto. Každému som to robila, takto mi ukáž ruku, prosím ťa. No jako nic v tom není, jenom to ukáž. Fakt vážne, ja ti potom No takhle vysvetlím, proste. prečo. Proste normálne On ti na ňu ruku. nápluje, nenaskočí na Tak, to. ruku. Toto či toto? Nie, to je jedno. Ruka je toto tu. Dlaň, ukáž mi takto dlaň, ale nie takto, normálne. Jak držíš takto, Mám- daj ruku, bohádu. Mám ruky rozlaté. Možno takto Čo, ruku? tak mám dať ruku? A uvolní, ale víc. Uvoľni. No. Vidíš, tu je úplne. A ďalej, ešte daj takto. Počkaj, ale ja chcem vedieť, čo. Potom ti poviem hneď. Daj teraz takto. Keď ešte počkaj, hneď ti poviem. Ruku. Se to vžila vole zase. Pozerajte sa, čo som povedala, že je to druhý z našich cestím srdcom. Aha, inak drž. Že čo? Daj Ja nič takto ruku. nerozumiem. Ale nesúšme Takže já sa. neartikuluju, ty Rozumiete vole. takto? Proste, človek, keď ukáže takto ruku a čím ďalej má malíček takto od seba, že to sa ani neuvedomuješ, to znamená, že je neúprimný a niečo tají. Co udělal Martin, co udělal Martin? Martin držal v A sobě. teraz som?
No, však Tak si ty kurva som ju ojebal. uvoľnil, ne? No ale držal si k sebe, potom si urobil tak a mal si to úplne k sebe. No, ale však On čo je mám aspoň- spraviť? Ty mi musíš povedať, že čo Drží chceš. takto ruku, vieš. Ale vieš, ide o to, ako ju držíš. Jo. Maliček si mal Ale ty si mi blízko. povedal, že mám uvoľniť, že ju No áno, nemáš. uvoľniť, ale proste... To tak daj ruku, no uvoľni, no. Kývaš tak. Ale ja som si vidíš, to všimla. on má napnutú, vieš, no a teraz má uvoľnenú. Ako na polovu. Ale ona tak ukazovala. Ja, no tak... A niekto takto, ukáže ne? tak, a niekto ukáže tak. Ale niekto ukázal ukáže- si to na chvíľu. A jak tak? Že takto ukázať? To nie si úprimný. Ale nehovorí, že nie si úprimný. A čím ďalej... Nie, ale ja sa pýtam, že tak ma tvoje ukázať, alebo jak má ukázať? Že niekto tak ukazuje? No ale však keď mi povieš, že mám dať tak ruku, tak ju Dobre, tak a dám, teraz ne? ešte jednu vec, ja Nechápem som to už tomu. urobila. Takto. Aha, Niko má väčší penis než priemer. No jasno. Že blbosti. Martinovi som už pred 3 dňami študovala. Ukázalo sa, že mal prsteník väčší než ukázal. Ukáž takto ruku, daj. Aj ona má väčší penis, jak Ja mám ten. taký veľký Ale penis. na baby to neplatí, to je niečo úplne iné. Ten, kto má tento dlhšie ako tento, má predpoklady pre rýchlosť. Vidíš? Tak máš ruku a ten mám Ale dlhší. ako chceš sprchovať, tak za chvíľu Keď mám idem do predpoklady na bazénu, čo rýchlosť, robíš? pre rýchlosť. Ty nemáš. Ty si taký pomalý, slimáčik. Kameny. Si taký slimáčik pomalý, Nela je rýchla. Bola si rýchla, keď si bola mladá. Cože? Ty si bola rýchla. Tak to nesie. Behala? A rýchla si bola? No. No, vidíš? Moje one sú pravdivé. Ale u mne ti to Predpoklady. nesedí, pretože ja som behala. Nie, ty si bol taký slimáčik určite. Ale hej. Tak si s krátkýma nožkami. Tak na základ sme ešte I believe I can fly. My na konci jsme ještě neviděli krátky. Believe I can Teda ako sa tie rozdíly ešte nebude tak... Ale ty tam nemáš. Počkaj, ja som to...